Opäť tu máme T-Sport Championship, top 5 najlepších playov z Brawl Stars. Poďme sa na to pozrieť. Na 5. mieste sa umiestnil play medzi týmom Balkan a Skepsis Gaming. Pozerajte sa na toho Franka, ako ide proste iba tvrdohlavo dopredu, dáva hyper, superku a rovno prihrávka od teammatea a Brana. Na 4. mieste sa umiestnil play, kde tu máme odpočet pre tým Humble a Kapi, tam kúkajte, aký krásny double kill ešte dá, skoro dal aj triple kill, takzvané team wipeout, ale Luky mu to vyžral. Na 3. mieste sa umiestnil play opäť medzi Balkanom a Skepsis Gaming. Máme tu opäť krásnu akciu od Franka, ale tentokrát to nie je úplne o Frankovi. Kúkajte sa na toho Cira, dáva gadgetu, dáva superku a je tam gól. Neskutočná akcia. Na 2. mieste sa nám to umiestnil opäť fantastický play zo strany Balkan týmu. Dekaj prihráva Cirovi a Ciro skoruje. Prihrávočka cez polku mapy. Na 1. mieste kto iný ako tým Balkan by to mal byť. Máme tu opäť Franka úplne v úžasnej akcii, ešte na poslednú chvíľu zachránil ten gól, ale dostal som vás, je to play od Skepsis Gaming, kedy aj tak napriek tomu všetkému skoroval.